Ahojte priatelia a vítajte. Inak poznáte ten pocit, keď niekam cestujete a Google mapy vám ukážu, že cesta bude trvať iba 4 hodiny a vďaka efektívnosti slovenských ciest a diaľnic cestujete iba 7 hodín. Človeka to poteší a na miesto určenia sme docestovali trošku neskôr, ako sme plánovali. No ale tak, vyspali sme sa a dneska nám začína krásny deň, tak sa poďme na niečo pozrieť. Poprad, vstupná brána do Tatier, ako môžete vidieť za mnou, a tie dronové zábery, ktoré ste videli pred chvíľou, sú staršieho rázu z minulého roku, pretože momentálne môj dron leží na byte u švagra a obidve baterky sú vybité, teda nabíjajú sa. A samozrejme, počasie máme krásny výhľad a dron sa musí nabíjať. Bohužiaľ, aj takéto veci sa stávajú, ale vynahradím vám to v ďalšom vlogu. A my dneska ako rodinka budeme pokračovať ďalej na východ, ale prespali sme tu v Poprade, pretože tu v Poprade žije môj švagor so svojou rodinkou. No a za tie roky, čo sme chodili do Tatier, tak sa priznám, nikdy sme sa poriadne nezastavili v Poprade a napíšte mi aj video do komentárov. Ak idete do Tatier, zastavíte sa v Poprade a pozriete si nejaké turistické atrakcie, pretože ja sa dneska chystám sa niečo pozrieť si v tom Poprade. Začneme mi ale Poprad spoznávať možno z takej netradičnej stránky. Pretože keď sa povie slovo Poprad, tak mňa napadnú tieto tri firmy. Tatra Vagonka, ktorá je zameraná na výrobu železničných podvozkov. Tatramat. Ja si to pamätám, že kedysi sme mali doma, keď som bol dieťa, ešte od nich práčku, ale myslím si, že momentálne Tatramat vyrába iba ohrievače vody. Whirlpool Slovensko, ktorý vyrába práčky. Inak Whirlpool a Tatramat je hneď naproti. Inak vedeli ste, že názov mesta Poprad pochádza z keltského slovička popart a v preklade znamená kamenný potok? Ja sa nachádzam momentálne v Spišskej Sobote a musím sa priznať, ja som tu úplne prvýkrát a som uchvatený krásou týchto budov, historických budov za mnou. Naozaj nádhera. Krásna slnečná jeseň v Spišskej Sobote. Fantázia. A samotná Spišská Sobota je od roku 1946 pridružená k Popradu ako mestská časť. A ja si tu tie chvíle naozaj užívam. Priatelia, ja opúšťam Spišskú Sobotu a natrafil som na šerovací bicykel od anticitybike.sk alebo nejako takto. A tu, ja sa dívam, je podobný princíp ako v Číne. Stiahnete si aplikáciu, oskenujete QR kód, ono sa vám to odomkne a môžete jazdiť a neviem, aké sú poplatky. Ale toto bežalo a frčí v Číne. Nekopierujú tu naše európske spoločnosti už nejako Čínu? Neobratila sa tá karta, že Európania kopírujú Čínu? A ďalšie miesto, keď sa povie Poprad, tak mne sa v hlave vyjaví ich hokejová aréna. Ale si poviete, čo je zaujímavé na takej hokejovej aréne. Áno, okrem toho, že tu hrá hokejový klub Poprad, ktorý hrá v prvej lige, teda extralige, slovenskej hokejovej extralige, tak bola tu snaha v rokoch 2010 až 2012 hrať KHL, ligu a HC Leo Poprad. Tu hral svoje zápasy, teda kontinentálnu hokejovú ligu, ale nakoniec to nejako krachlo. No a s týmto miestom, respektíve s touto arénou, sa spája ešte jedna zaujímavá udalosť. V roku 2008 tu úvodné buly vhodila britská kráľovna Alžbeta II.
Tak a ja som práve došiel do centra Popradu, kde je námestie svätého Egídia a za mnou môžete vidieť chrám svätého Egídia, ale celkovo to centrum toho Popradu má trošku na mňa blbší dojem kvôli tým všetkým transparentom, billboardom na tých budovách a stráca sa tu ten taký duch toho mesta alebo toho historického centra. Škoda, ale ja tu vidím niečo, čo ma zaujalo. A možno tie billboardy plnia aj ten svoj účel, aby zaujali a ja sa vyberiem rovno tam. A to miesto, ktoré ma zaujalo, je za mnou a je to mini pivovar Tatras. A po tých 5 rokoch, čo sme žili v Číne a pili to čínske pivo, najpopulárnejšie bolo Qingdao, ale to už dobre viete, tak ja som si nenechal uísť tú príležitosť ochutnať pivo z tohto mini pivovaru v Poprade. Tak poďme ochutnať, čo tu vlastne ponúkajú. A ako najlepšie ochutnať z každého piva, tak tento mini pivovar vám ponúka takúto pivnú degustáciu, kde dostanete 8 krát po 1 deco z každého piva a môžete ochutnať. A to je asi najlepší spôsob, ako ochutnať z každého rožku trošku. A okrem tohto, tento mini pivovar ponúka možnosť penziónu, ubytovania sa, takisto vám umožní pivné kúpele a takisto rôzne chutné jedlá. Zaujímavý koncept, že? Takže priatelia, ja verím, že sa vám takýto výlet v Poprade páčil. My ešte pokračujeme trošku menšou prechádzkou a potom pokračujeme ďalej smer východ Snina. Priatelia, vidíme sa v ďalšom vlogu. Tu mám rodinu, švagra, s manželkou, s deckami a vidíme sa na budúce. Čaute!